Vidíme sa, počujeme. A OnlyFans nebude inak? Karin. Dobre, ja tlesknem tiež. Čo? Vynikajúce. Povedz, keď si ready. A ešte vyzvolím. Priatelia, streda sa so stredou stretla. Znie to neuveriteľne, ale áno, sme späť, pretože mali sme takú menšiu, väčšiu, plánovanú, neplánovanú pauzičku, ktorú do veľkej miery spôsobil tento človek. Dám to tak na teba, hej. Tak začínala dovolenková sezóna v februári, tak potrebovali som pred sezónou vypadnúť, ale je to aj tvoja chyba, pretože si sa až tak nedal sem do toho štúdia. Mám pozrieť, koľkokrát som ti volal? Sedíme tu s novou výbavou a pokúsime sa vám povedať tie najlepšie novinky s našim komentárom, ktoré uzreli svetlo sveta. Áno. Máme veľa toho, pretože za tie ostatné týždňa, mesiace sa veľmi veľa zaujímavých noviniek ukázalo a teda ideme si ich, ako je v našom zvyku, prebrať. Začneme ale nie tým, že draho predáva Apple Vision Pro, ale našim projektom Karin, ktorý sa rozrastá o sekciu Karin Racing. Ako ste už možno postrehli, Kúpili sme si auto. Za 200 000 papierov minimálne. Nie je to, teraz aby sme sa porozumeli, nie je to, že sme si zaplatili reklamu na nejakom aute, ale je to náš tím, v ktorom my si oficiálne fyzicky nezávodíme, nepretekáme zatiaľ. Je to také, že my sme traja v tom projekte a ten tretí má ten tím momentálne. Áno. Aby som bol konkrétny. Takže Viktor, pozdravujeme ťa. No a okrem toho teda, že sú tu podcasty. Máme podcast, no. Funguje web karin.sk, na ktorom sa ale pilne pracuje, pretože zatiaľ to, čo funguje, zatiaľ je také beta testovanie, čiže môžete si nájsť všetky skladovky nových aut na Slovensku. Pribúdajú tam nejaké články, ale stále na tom pracujeme, lebo je to iba beta a máme v pláne expandovať. No a toto je taká čerešnička na torte, čiže sme oficiálne pretekári, alebo teda časť nášho tímu. A naposledy sme, aj ak ste možno videli storky, boli na Slovakia Ringu, kde sa toto auto ukázalo. Je to mimochodom KTM-ko X-Bow, ale v takej tej GTX verzii. Je to 530 koňový superšport s motorom uprostred, 2,5 TFSI od Audi, 6-stupňová sekvenčná prevodovka Hollinger, 1100 kg plus minus a brutálny zážitok. Chystáme tiež nejaké veci, aby ste to možno aj vy nejako mohli viac zažiť, alebo teda čo takýto motorsport obnáša, uvidíme do budúcna. Takže karin.sk, respektíve Karin Racing, respektíve Karin Podcast žije. Dosť toho máme nejaký dôkaz. Dobre, prejdeme ale teda k novinkám, aj keď však toto je asi taká jedna z tých najväčších, ktorou sme sa chceli pochváliť. Presne tak. A to je Škoda Kodiaq RS. Jazdili sme už Kodiaq v Barcelone, ako sa ti páčilo? Nedávno. Musím povedať, že prekvapivo pohodlné auto a plno simple clever doplnkov. A keď bolo nám cítiť, nejak vždy, keď sme na tých nových prezentáciách, že tie auta sú také, že prvé. Predsériové. Tak boli to veci nám tam nesedelo. Ale mne sa to dobre šoferovalo. Mal som z toho fajn dojem. Občas som trošku rozmýšľal, či tá palubovka nie je až taká prešpekulovaná, že či tá jednoduchšia v tých Passatoch a Tiguanoch nie je lepšia. Ale akože na každodenný život super auto. Super auto a také príjemné našoferovanie. Ako cenovkou samozrejme vyššie, čo je proste realita, fakt. Drahé sú tie autá, ale na druhú stranu myslím, že pri tej Škode z toho dostanete ešte dosť veľa náspäť. Minimálne čo sa týka tých simple riešení, praktických vecí, brutálna priestrannosť, aj ten interiér ako dosť prekvapil. Akože interiér asi taký najväčší medzigeneračný skok, hej, že materiálový dizajnovo. No to určite. Z toho plastiaku na menší plastiak, ale viacero pekných materiálov. Madla sa mi páčili, si pamätám, v dverách aj v podstate polohotiahnutie tej palubnej dosky, to prešívanie bolo celkom fajn. Také poloprémiové v podstate doplnky v tom aute z neho robia taký príjemnejší zážitok, keď to šoferujete. Hej. Plus tie 3 otočné ovládacie prvky Smart Dial, ktoré, ako sme už hovorili, síce pekné riešenie a z ergonomického hľadiska chápeme a chválime, ale bohužiaľ trošku to vypracovanie je také lacnejšie, že tak nie je tam taký úplný pekný feeling z toho, na rozdiel povedzme od toho Tiguana, kde je zase iba jeden, hej, čiže je to také, že
Ale poviem ti úprimne, že ten Tiguaniacký je super, perfektný. Hej. A asi by som chcel jeden poriadny, jak tri tieto, lebo až vtedy na mieste, keď si mi to ty povedal, som prišiel na to, že aj tak z tých troch by som používal maximálne 1-2 funkcie, okrem tej klimatizácie. Klimatizácia je fajn, však vieš to na tom displeji, pretože vy máte si ten stredný, kde si viete meniť tie veci, ale to až za jazdy človek vlastne pochopí, že meniť to tam není úplne, že to, čo by som chcel robiť. Aj najmä z takého toho mentálneho hľadiska, že človek, keď si do toho stredného, je tam 6 možností, čo si tam nakonfiguruje, buď hlasitosť, buď zoomovanie mapy, buď jazdný režim, intenzita klímy a podobne, čo je super a tá miera individualizácie je akože v tomto výborná, ale človek niekedy, keď ako keby si chce nastaviť jazdný režim a má tam nastavenú hlasitosť, tak mení niečo úplne iné. Áno, čiže človek si musí pri tej jazde veľakrát v rýchlosti spomenúť, že aha, vlastne v tom strede mám hlasitosť a ak chcem zmeniť jazdný režim, tak si musí kliknúť a až potom mení jazdný režim. Čiže ideálne je si asi do toho stredného dať jednu kľúčovú funkciu, ktorá tam bude a ktorú bude človek používať a tú hlasitosť povedzme bude mať na volante alebo na tom displeji stále. A v strede bude povedzme jazdný režim, čiže je to také trošku niekedy metúce, ale vravím lepšie ako nejaké dotyky. Áno, veľmi fajn. S tým, že my poznáme aj to, čo bude najlepšie od Škody Kodiaq. Sice paradoxne, keď sa nad tým zamyslím, Tiguan bude výkonnejší a nebude sa volať Tiguan R, ale nebude štvorkolka, pretože toto za nami je render, respektíve to, ako bude vyzerať Škoda Kodiaq RS. Je to v zásade snímok asi z patentového úradu, čiže exkluzívne v predpremiére, ako u nás je zvykom, vám ukazujeme Kodiaq RS, ako bude vyzerať definitívna podoba. No a tam pod kapotou bude 265-koňový benzínový štvorvalec, ktorý je samozrejme spojený na obe nápravy, čiže je to celkom svižná štvorkola s pekným zaujímavým zvukom. Ale v podstate niečo podobné má aj Tiguan a v plug-in hybridnej verzii síce iba predokolka, ale tento motor v podstate s podobným, myslím, rovnaký či podobný výkon? 270. No počkaj, no máš... 272 je predok, plug-in hybrid, áno, ale 4x4 TSIčko, výkonnejšia verzia. 265, hej. No to je vlastne to isté. Áno. Preto ho vlastne v Kodiaqu nepredstavili, lebo si ho nechovali na RS. Áno. Kdežto pri Tiguane je veľká pravdepodobnosť, že okrem toho, že tam je ten 272 koňový plug-in hybrid s 1.5 elektromotorom, tak príde aj nejaké R-ko do budúcna, čo bude 300+, hej. Ale to nevieme, lebo o tom sa vôbec nehovorí, čo je celkom zaujímavé. Takže... Nevieme, no. Hej. Takže a otázkou je, a ja si stále myslím, že časom podľa mňa ten 272 koňový plug-in hybrid príde aj do Kodiaqu, lebo v Kodiaqu je vlastne hybrid k dispozícii iba v tej slabšej, tej 204 koňovej verzii. Áno. Kdežto Tiguan má aj 272 a myslím si, že časom v zmysle tých emisí budú podúnkať ten Kodiaq aj z 2.0 TSI, aj z 1.5 TSI 270. Čiže náš tie motorizácie sú tiež také, že chudobnejšie trošku. A keď my sme tam skúšali štvorkolu a bol v dispozícii, tuším aj predok, aj plug-in hybridov tam bolo strašne málo, to bolo asi do 10 aut, ktoré tam boli a jazdí sa s nimi dal taký maličký okruh iba. V pohode sa to správalo. Reálny, bolo to cítiť trošku na tej brzde, samozrejme to vždy, keď niekto rozozná, hej, že koľko auto, akú má hmotnosť, tak už vie na tom pedáli brzdovom, že čo sa tam deje pod kolesami, ale tichučké, príjemné. A reálny dojazd, papierovo hovoria, že 100 plus minus a reálne akože tých 80-85 možno v lete, keď sa človek posnaží, čo je akože skvelé. Nehovoria o tom, že je 50 kW DC nabíjanie, čo je tiež akože na tú verziu je to super. O tom všetko sa však v podstate, ale ide nám o ten dizajn. Gro je vlastne Kodiaq RS bude. Ten Kodiaq RS, ktorý takto vyzerá. Ten zadok už je trošku taký predsapaný tými červenými prvkami, že vlastne ako to doteraz bolo takým štandardom, že vlastne červený odrazkový pás, lenže teraz sú vlastne aj svetla prepojené. Nesvietia. A plus ešte aj horné, hej, že máš také 3 červené línie, že dosť to tak akoby oddelili, ale priznané výfuky, vlastne jediná verzia, ktorá má výfuky, lebo ani Sportline nemal koncovky. Nemá. Má čierny stĺpik bečkový, či čo to? Áno. Niečo takto vlastne. Čiže, ale v zásade... Či C-čkový. D-čkový dokonca. Či D-čkový, D už dokonca. Takže pekný, inak ešte keď sa o tom bavíme, že Kodiaq versus Tiguan, ja musím povedať, že Kodiaq sa mi veľmi páči, ale aj na fotkách sa mi páčil viac ako Tiguan, ale naživo, keď to porovnám s Tiguanom, tak dokonca som názoru, že ten Tiguan sa mi páči ešte viac. Samozrejme musíš tam mať nejaký ten airliník, lebo bez neho je to také, ja hovorím, že osmúvané. Takáto verzia biela v airline, čo som aj ja mal na test, výborná. Hej, že to je
fakt bomba dizajnov. Ale aj ten Kodiaq je taký macatejší, dospelejší, agresívnejší a v tomto akože... No na rodinu by som si vybral asi Kodiaq skôr jak Tiguan. Tiguan by som rozmýšľal skôr, že teraz ešte som a proste nepotrebujem tam vláčiť kočiky a blbosti. No áno, určite. Kodiaq je väčší. Príjemné autíčko. No ale v podstate, neviem, či máš ďalšie teraz, že či máš to auto, ktoré myslím, alebo nemáš to auto, ktoré myslím. Máš to auto, ktoré myslím. Tuto v podstate v tomto autičku bude tá ešte výkonnejšia verzia 2.0 TSIčka, pretože pozeráte sa, za nami ukazujeme nový Formentor, ktorý prešiel faceliftom. Má také, keď ste si pozerali niekedy v minulosti naše podcasty, prípadne ste pozerali, jak vyzerá Tavascan, tak ten svetelný podpis takých tých trojuholníčkov sa preniesol samozrejme jak do Formentoru, tak aj do Leonu. Zaujímavé som čo bude do Seatom, nechcem žiadny rumor si šíriť, ale... No, chystá sa aj facelift aj pre Leon klasický. Áno. Som videl nejaké fotky. Je také väčšie ticho, ale dobre. Hej. Sme pri Cupre, ktorá fakt, že ide bomby, predáva sa dobre a ten Formentor je pre nich veľmi úspešný model, mi sa strašne páči a ten facelift to akože veľmi počerkuje, bude výkonnejší, dostane v podstate na jedno kopyto sú tie motory aj s tými technológiami, to je to isté, nechceme sa tu opakovať, proste keď si pozrite tabuľku Kodiaqu alebo Tiguanu, to isté do bodky, okrem jedného motoru, nájdete aj v nich. Okrem 333 koňového motoru, ktorý sa bude označovať pod modelovým označením VZ, jak proste bolo doteraz, tak všetky rovnaké motory dostanete aj do Formentora. Prakticky, hej. Akože novinkou je 1.5, tá plug-in hybridná v tom výkonnejšom 272 koňovom variante a s 50 kW DC nabíjaním. Ale to je Tiguan. Áno, ale do Transformentor nemal. Mal 2.4.5 ten plug-in hybrid, tuším to bola. Áno. A plus samozrejme platí, že tam bude ako diesle, aj benzínové motory 2.0 TSI, 2.0 TDI. A presne ako hovoríš, ten najvýkonnejší, že ten VZ, čo doteraz bolo, že 310, alebo 320 koní? 310. 320? Teraz to neviem, Leon či Kombík bol, no to je jedno. A tak teraz má po novom 333 koní, čiže zvyšli ten výkon 245 kW. A zatiaľ oficiálne sa nič nehovorí o 5-valci, ale čo máme také nejaké informácie zákulisné, tak ono tým, že ten 5-valec, keď sa predstavoval v predfacelifte, bola obmedzená kvóta na nejakých 7500 kusov, ak si dobre spomínam. A vyzerá to tak, alebo teda podľa mojich informácií, že nie je tá kvóta vypredaná a je teda dosť pravdepodobné, že oni urobia ako keby takú nejakú, že final edition toho 5-valca už v rámci faceliftu. Akože sa podaj by. Hej, čiže je možno, akože nie je to ešte potvrdené. Bolo to vypredané? Ja si to pamätám, to bolo vypredané. Že vraj ostali ešte kvóty nejaké. Neviem, ja tak som to, tiež som evidoval, že sa to vypredalo a potom prišla ďalšia edícia. No, tak prečo nespravíš, keď môžeš? Takže myslím si, že... Ne, boli by hlúpi, kebyže ten motor nevyužijú, pretože stále to je v podstate rovnaký model na inej kasni. A ten motor stále sa vyrába, stále sa montuje do aut, tak prečo by ho nehodili aj sem, keď môžu v pár kusoch, no. Hej. Aj keď je to celkom akože, jak som povedal, paradox, ale vždycky sa hovorilo, že 5-valec získa Arteon, Golf a neviem čo, hej, a zrazu ani Volkswagen, ani Škoda a zrazu Cupra, hej. Čiže keď to predstavili, bolo to celkom prekvapivé. A ešte jedna zaujímavosť, čo vlastne prišla s faceliftom, teda okrem toho, nazvem to signifikantného podpisu nového, tých diamantíkov alebo trojuholníkov so zadným podsvieteným logom, tak pribudla aj technológia toho split, alebo torque splittera, že je aj v tých 333 koňových verziách, vlastne tá driftovacia štvorkolka, ktorá bola v 5-valci. VZ5, hej? Hej, vo VZ5, čiže už bude k dispozícii aj v tej štvorvalcovej verzii a presne ako vravíš... A tak to mal aj R-kový Golf napríklad. Áno. Čiže zase akože... Hej, alebo Tiguan. Je to také, že... Hej, všetko do všetko. Hej. Takže pekná tá grafika s tým logom. Neviem, či si postrehol, už bolo také video, že ako sa otvára kufor. Batožinový. Ježiš, také tlačítko. A tlačidlo je schované pod týmto svetlom. To strašne Lexus pripomenulo. Tak netypicky. LCčko. Som zvedavý, že ako to bude. A veľmi som zvedavý, keď príde... Počkaj, a to má aj Formentor tak? Ja som iba na Leone to videl. Áno, na Leon? To už nie, Formentor to bol. Na Formentor to bol? Alebo to bol Leon? Uvidíme, som zvedavý. Ako teoreticky tu vlastne zo spodku sa... alebo to bol Leon, neviem. Ale čo som chcel povedať, že Leon má vlastne rovnaké tie svetlá, alebo teda veľmi podobnú tú grafiku s tým svietiacím logom uprostred, prepojenú. A som zvedavý, že keď príde facelift Leona, klasického, že vlastne dedajú to S-ko, to logo, hej? Lebo tu je taký ten trojuholník urobený a oni doteraz to mali tak fikane spravené, že logo bolo na karosérii a bolo, aj keď to bola Cupra, tak bolo ako keby že hranáte, lebo to bol Seat, akože pôvodne Bires. A oni tam dali iba to
to Včko, alebo to nazvem. Podľa mňa to nebude podsvietený ten Seat, že to nehajú No, niečo uvidíme. podobné, čo bolo. Takže tak, no a v interiéri, okrem tých svetiel pekných Matrixové ledky, pekná grafika, ako toto je naozaj, že premiumky, že vyzerá dosť dobre. Tak v interiéri trošku vizuálne sa zmenil ten stredový tunel s tým voličom, skladba trošku nejakých tých materiálov, respektíve dekorov, veľký 12,9 palcový displej s novým infotainmentom, s podsvietenými tými dotykovými plochami konečne a ešte dokonca sú tam také zarážky, že osobitná časť je na teplotu a osobitná na hlasitosť. Neboli tam tie zarážky? Alebo sa mi to Nie. A som teraz si nepamätám. Neviem, ani ja, ale akože dúfam, že ten interiér je dobrý. Tak poviem. Hej. Aby nevrzgal, vravíš. Dúfam, že ten interiér je dobrý. Hej, lebo to je pravda, že tie kupracké, alebo ten Leon interiér aj Formentor, tiež sa mi veľmi páči, ale vo veľa tých autách, čo sme aj mali možnosť vyskúšať, tak boli také brzgotajúce. V VZ5 mi to už nevrzgal, alebo vrzgal? No, určite mi tam niekde takto madlo dosť vyhrávalo. Hej. Sennheiser robí zvukotechniku. Hej, nová aparatúra zvuková. Tu je to madlo dokonca aj prešité. V zásade aj VZ5 to tuším to tak mala v tej koži, lebo ostatné mali taký plastík. A tlačidlá, ktoré už sú od 95. 20 rokov na sklade a nevedia ich minúť. Hej, no. Takže to je taká trošku smola. Ale áno, vravím, ten Formentor vo všeobecnosti, respektíve aj ten Leon po facelifte s týmito dizajnovými kreáciami, úpravami a s tou novou maskou, veľmi podarené. Vo všeobecnosti Formentor hodnotím veľmi kladne, takže hej, super. Akože dizajnovo z najkrajších aut na trhu. Akože výborno. Super. Takže to je nový Formentorik. Kľudne napíšte, či sa vám páči viac alebo menej ako doteraz, lebo ako zmenili ten produkt relatívne dosť veľa. Akože toto je dosť radikálny facelift. Hej. Takže, tak má to byť ako keby taký nový imič alebo nová tvár tej značky. A Tavascan tiež niečo naznačil, takže uvidíme do budúcna. A presne ako si povedal, Formentor je mimoriadne úspešný model. V zásade postavil tú značku alebo tú na nohy, pri tom osamostatnení. A aj keď, ako nám vlastne na predprezentácii hovorili, že najpredávnejšie aj tak 1.5, respektíve aj tie diesle sa im darí, čiže funguje to, že ľuďom stačí ten dizajn. Jasné, to vôbec nefunguje tak, že ja som sa aj minule bal na takom stredku a čo som sa pýtal vlastne na Daciach, že koľko sa predáva tých štvorkoliek Dusterovi, či to je akože lebo každý to akože vyhľadáva chce a najviac aj tak predokoliek, vieš. Jasné. Proste to vždy každý, no však jasné, vieš. No dobre, jediné, vieš, kategória si viem predstaviť, že 8-valcová C63, či tam. Tí ľudia na to mali, ale väčšinou akože tu si pozeráš, že áno, nekúpiš si asi tú najdrahšiu verziu, ale ideš nejakým strednou cestou. No. Počkaj, keď hovoríš, máme vlastne horúcu informáciu, že CLčko 63 bude 8-valec. Áno. Teda oficiálne sa nič nehovorí ešte. Áno, bude. Ale už aj poviem to tak, že sú nejaké rumors a už aj nám sa dostala informácia potvrdená, že by to tak malo byť, čiže 63 CL, čiže C-čkové kupé, respektíve C-čko E-čkové veľkosti. Kupé, áno, presne, bude 8-valcové a myslím si, že... Čiže to bude možno taký, ale však je to veľké, to je to väčšie, hej? Že to bude taký, že neoficiálny, to sa nedá. Vieš, že to nemôže byť neoficiálny nástupca C-čka, lebo bude mať 8-valec, bude to kupé, bude to od Mercedesu. Tak bude to nástupca C-kupé, no. Ktorý bude o 15 centí väčší. Už 53 je 6-valcová, hej? Áno, ale nikto to akože tak nepovažuje síce, ale má to podľa mňa bližšie možno nakoniec k tomu autu, lebo C-Coupé samostatné nebude. Áno. A je iba CLE, čiže to je C-Coupé. A každý si podľa mňa pod C63 predstaví iba C-Coupé, neviem, kto si predstaví v hlave sedan, málo kto. Tak CLE vlastne sa dá označiť ako nástupca C63, C-Coupé a bude s 8 valcom. Podľa mňa to bol taký dobrý ťah. Otázkou je, či sa to plánovalo vopred, alebo proste ten hejt. Ťažko povedať. Hej. Podľa teraz všetci 63 rušia objednávku. Čak uvidíme, no. Ale... Tak a prečo by si teraz kúpil C63, povedz, keď vieš, že CLE tak chceš sedán, nechceš kúpe, možno. Že chceš 4 dvere. Možno, ja neviem, akože ja som to celečko, že mal test, mal si... Ale sa chceš jazdiť podľa mňa v tom. Áno, ale veľkostne vieš, proste niektorí sú... Ale to som chcel povedať, že oni na tom dobre išli, že vlastne akože ten taký civilný, bežný sedán, respektíve kombi je akože aj ten výkon tam máš, keď chceš. Akože áno. Ale keď pre tých puristov to nazveme... Mohli to nazvať, kebyže to nazvajú že C53 a nechali by to tak, jak to je. Nebolo by ani toľko hejtu, ani ničoho. A kľudne to CLčko by mohla byť iba 63, hen to by dostala 53, každý bol spokojný. Bude porovnať, keď budú testy, že C-čko sedán, alebo teda kombi, 63 e-performance versus CL 63 8-valec, hej. Že vlastne to isté auto, ktoré rovnako vyzerá, ale
úplne iná technológia. Hej. Áno. Takže, ale tak necháme sa prekvapiť, to iba taká... Áno, trošku sme odbočili. Čerstvá, nová, horúca správa. Veríme, že sa Ešte teraz zvonil telefón pred 5 minútami. Maťo, počúvaj. To celečko, uvedel som. Dobre, prejdeme ku konkurencii, teda keď sme pri Mercedese boli a CL, alebo tá C-čku, tak pozeráte sa na faceliftovanú štvorku Grand Coupe, respektíve i4 BMW, lebo poznáme toto auto aj v elektrickej verzii. No a v zmysle faceliftu trojky sme s obdobnými dizajnovými zmenami a technickými vylepšeniami prišli aj do radu 4, aj keď zatiaľ vlastne doteraz bola predstavená iba modernizovaná štvorka Coupe a štvorka Cabrio a až teraz sa... A 440 tuším, nie? Hej, no toto, áno. Aha. Okay. Tak teraz už aj v tom Grand Coupe je vyhotovení, aj keď paradoxne v tom BMW je úplne ako keby taký bordel v tejto strednej triede, lebo faceliftli trojku, faceliftli štvorku Coupe, štvorku Cabrio, teraz prichádza štvorka Grand Coupe, ale M3... Ale aj M4. Aj M4, ale M3 nemá facelift. M3 je jediné auto, ktoré vlastne nedostalo facelift a čaká proste na finál. A má prísť niekedy v lete, sa mi zdá? Začiatok výroby je tuším september, alebo kedy. No, hej. Čiže proste, aj pri tom už vieš, čo to bude. Jediné si myslím, že buď akože výroba im nestíha, alebo niečo nevedia zladiť, lebo inak mi to proste nedáva zmysel. Všetky autá dali von, okrem M3. Hej. A pritom, keď si zoberieme... M4, chápeš, je vonku pred M3. Hej. A keď si zoberieme napríklad interiér, toto je teda štvorka, konkrétne 440ičko, ale takisto to vyzerá aj i4 elektrická, tak i4 bolo prvé auto v tej triede od BMW, ktorá mala takýto displej, hej. A v M3, čo je teraz ako keby stále aktuálny model, už je, ale není tam facelift. Áno. To je úplne... Ale nie je tam takáto paluba. Ale iná klimatizácia, áno. Čiže úplne také, to je tak polepené, že krížom krážom také svetlá tá má, tá nemá, M3 nemá, klasická trojka má, že je to strašne zlepené. No v každom prípade... Same but different. Áno. V každom prípade teda tie také nové svetla s tými šípkami, alebo ako to nazveme, už tam tie Angel Eyes sú tak trošku inak natvarované, nadizajnované. Nevyzerá to zle, akože mne sa aj pri tých X5-kách, X6-kách sa mi to páči. Áno, X2, OK, už zase, a vieš, presne, X2, ja si pamätám, keď som videl prvýkrát vtedy v Danubiane, normálne som predýchaval tam s vodou v ruke. A teraz, keď som ju videl, už po neviem aký krát, až... Je preto pekné. To je normálne pekné auto. A tam som normálne, že ty kokos, to nie je možné, proste, že to nie je... A proste, ja nechápem, nerozumiem, jak to robia, alebo proste, že ty si na to tak zvykneš ľudsky. Tie auta sa tak rýchlo menia, ja som teraz pred tým natáčaním hovoril Matejovi, že mňa by trochu jak majiteľa BMW sralo, že kúpim si auto a príde taký facelift, že to auto vyzerá tak ľuku staré. Že proste po 3 rokoch je to auto tak radikálne iné, alebo tak, oni to BMWčko tak radikálne mení ten dizajn, aj 5-ky, aj 3-ky, aj 4-ky. Tie auta, keď si budem dozadu, vyzerajú, aké mali 20 rokov. Veľa ľudí podľa mňa bude meniť, lebo však v tomto prípade ten facelift je, že tvár svetel ostal, iba to vnútro sa zmenilo. Tak to budú... na prvý pohľad by, že to je facelift. Však áno, ale že veľa ľudí si podľa mňa bude si to prerábať, alebo keď niekto kúpi jazdenku. To sa vždycky menili na tých bavorákoch, zadné svetlá a takéto, áno. Lebo vzadu sú vlastne teraz tie OLEDkové, také tie čiary, s čím prišlo CSL vlastne prvé. Hej. A nejaké laserové, nie sú to laserové? Áno, sú laserové. A čiže také linky, pekne to vyzerá. Takže už to má vlastne aj štvorka Grand Coupe, respektíve i4. A zároveň v tom interiéri je nový volant, aj keď ako tak facelift to nazveme, že inak trošku tie ramená, logika ovládačských prvkov ostala a plus ten panel ventilácie, alebo tie výduchy sa zmenili. Čiže už tiež volič je iba takýto maličký dzinzík, doteraz to mala iba i4, teraz už to má aj trojka, aj štvorka klasická, aj Grand Coupe, aj Coupe, aj Cabrio. Jak ten dzinzík tiež nechápam, ale... Čo? Na čo to tam také? A prečo to proste nie je kúsok väčšie, vieš? Malinko, že sa to lepšie drží. Ja neviem, to je v pohode. A však má to aj Octavia, má to aj. No tak vyzerá to lepšie ako tie Octavie zase. Však hej, ale ten tvár je proste rovnaký. Čo, tak vieš, že stlačíš to asi Úplne to má to isté vlastne. Kto to má ešte také isté? Porovnaj, keď tam boli doteraz ten taký joystick, aj keď to už bol taký ten menší. Akože mne sa ten joystick páčil. A však áno. Ale tak už som staromodný asi. Akože mne tiež, no na druhú stranu zase neurobili to, čo robila teraz Amerika, že Škodovka alebo Volkswagen, že dali to na stopík. Ja by som pochopil, keby to že úplne zmizne, ale to musia celú logiku museli zmeniť. Čo mi nedalo zmysel, lebo je to vymyslené dobre. Tak, dobre, oni to stále ešte kvôli tomu nechávajú, že v tých M3
môžeš mať manuál, čiže tú konzolu by si tam aj tak musel mať prevodovku. Nejakú, áno. A zároveň, keď máš športovú tú Tak ale prevodovku, počkej, tak keď sa máš manuál, tak ti tam asi nezavadzia. Čo, kolečko nemáš? Čo? je, len je to posunuté. Len to hovorím, vieš, že oni nemohli si dovoliť urobiť to, že dať to na stĺpík a toto úplne preorganizovať, lebo vedia, že vlastne sú verzie, ktoré to tu musia mať, vieš. Tak ale kvôli 5000 predaných manuálom v Amerike. No počkaj, no na štvorku, keď máš automat, tak máš tiež plusko, minusko, hej, čiže oni to tam museli nechať, hej. No, akože je to v pohode, je to v pohode. Nie, ako A sú tam tlačidlá. to sa mne sa páči, ten volič, aj všetko. Nemusíš dotýkať sa tej obrazovky. Čiže Bavorak štvorkový. Príjemné osvieženie, dobre vyzerá. Dobre vyzerá. Tak dobre vyzerá. Na takého Neborák? mastodonta. Gčko prišlo nielen vo faceliftovanej podobe, ktorá prináša ako keby viac menej iba také drobné retuše, optické vylepšenia. Pozor, bezkľúčové otváranie. Hej? Bezkľúčové otváranie, kámo. To Ja som si pamätal, lebo to Rusi to tam domontovali a teraz som bezkľúčové otváranie máš, ale prídeš k autu, otvoríš a musíš stlačiť aj tak tú kľúčku, hej. A tak sa ti to otvorilo. Hej. Lebo bezkľúčové štartovanie to malo, ale otváranie. Hej. Čiže nový infotainment display jedno s druhým. Veľká dôležitá informácia, po facelifte Gčko 8-valcové je už iba 63, pretože 500 je 6-valec. Čo nie je zle, len už nie je to 500, respektíve pokiaľ chcel... No predtým tam taký motor nebol, hej, bo teraz tam je benzínový 6-valec. Hej. A dieselami to neviem, jak dopadlo. 450 Dčko stalo. Alebo teda po novom, už nie je to 400, ale 450, to je tá výkonnejšia radová, to je výborný motor. Na druhú stranu si povedzme, že tie predaje, dobre, asi slovenský trh je v tomto veľmi špecifický, nemôžeme ho brať ako meradlo nejaké, ale u nás sa predali, že pár dízlov, že jeden zastane dízel. Pár 500 a potom, neviem, či 65% nebo že 63, hej. Určite. Takže tak, no ale čo sme chceli povedať, ako vidíte, podľa tejto masky, toto je elektrická verzia, ktorá ale pozor, sa nevolá EQG, pretože Mercedes ohlásil, že sa ide zbaviť týchto EQE, SUV a všetkých týchto EQ modelov, respektíve označovania, a že chce zachovať ako keby názvy tried a dodá, že je to vlastne s tou EQ technológiou alebo taká IQ No je to taký hlavolám. Hej. Takže aj toto elektrické Gčko, ktoré sa pôvodne malo volať EQG, alebo pracovne sa tak hovorilo, tak sa volá, že G580, lebo ten výkon tam je na 580 označenie, a po anglicky with IQ Technology. Ja som zvedal, jak sa bude prekladať inak. Neviem, na slovenskom je jenom, že s technológiou EQ na konfigurátor. Že dáva, hej? Lebo hovorili pôvodne, že to bude, že ako keby nejaké označenie tam v tom slova zmysle, že G580E, alebo niečo také, hej, alebo EQ, hej, ale dali to zatiaľ, že s technológiou EQ. No. Trieda G. Ty napísaš, že trieda G je elektron. No daj si a tam ti vyskočí, že potom, že s technológiou EQ, tuším, keď máš konfigurátor. No a dôležitá informácia, teda sú tam 4 motory, štandardne sériovo, lebo iba jedna verzia teda existuje zatiaľ. Uvidíme, či možno do budúcna sa to zmení. Je to anglicky. Aha, máš po anglicky. Anglicky to nechali. Čiže with IQ Technology. Pozor na to, čo si objednávate. Čiže 4 motory, na každej náprave sú 2, alebo teda pri každom kolese je jeden ten elektromotor. Čo sa týka toho vizuálu, táto maska je za príplatok, čiže štandardne nemusí byť... Kamoška, že táto vyzerá lepšie. No tá klasika. Toto je elektrické, na čo pozerám? Hej, to je klasická. To za toto si mám priplácať? Hej, za túto masku priplácaš s tým posledným. Ja by som si nepriplatil za túto, kámo, akože normálnu. No, to je základná. A zaujímavosť inak je, že tie auta vyzerajú úplne rovnako podľa, aj čo týka toho faceliftu, jedine vidieť skrz batériu, že má trošku zníženú svetlú výšku, ale stále, akože tá svetlá výška je brutálne nejakých 28 cm, 26, teraz nechcem klamať. Okay. A jediný taký poznávací fakt, alebo teda detail je, že má trošku viac nadutú kapotu, ale to je podľa mňa ako aerodynamike, že oni chceli ako keby, aby ten vzduch tak nenarážal do toho skla, tak ho trošku tak zodvihli, že by ho viac preskakoval do skla. Hej. Ale inak je to úplne to isté vizuálne, bez zmeny. Jedine teraz za príplatok je možné si priplatiť túto čiernu masku, ktorá vlastne dáva na zreteľ, že je to elektrická verzia. No a tá vlastne má 4 elektromotory, batéria má 116 kWh využiteľných, čiže to je nejakých 120-125 reálne. To je najväčšia baterka, čo dávajú do Mercedesom, nie? No, to čo je v EQS podľa mňa v tých veľkých. No a podstatné je, že to auto váži 3065 kg, v nejakej základnej basic. 1600. Čiže 3 tony, je to o vyše 5... Počkaj, jak minulá Gčko skoro. Je to o vyše 500 kg viac ako
diesel napríklad, tá 450, čiže pol tony tá batéria má, plus minus. No a výkonnostne 587 koní. No a výkonnostne 587 koní, takže naozaj našlapali to tým výkonom. Stovku to dá 4,7, čo ako keby na ten výkon možno nie je až také zdrujúce, ale tak 3-tonové auto, krabica. Takže Nájdeš, kámo, 27 má EQS, SUVčko. no. No počkaj, to má ale papierovo, to keď tam naložíš výbavou, dáš tam panoramu, neviem čo, tak ja som mal ATS 2997 alebo 2998. Tak toto bude koľko? Čiže toto kľudne 3,1 vie to mať s výbavou v pohode. No. Čiže to maximálne zaťaženie tam bude nejaké limitujúce. To môžeš s tým ísť inde do aparku podľa teba? Uvidíme. Mám naplánované na test už, takže som zvedavý, že čo to bude. Asi nejde to vyjsť. Paradoxom inak je, že sa zvýšila alebo zväčšila brodivosť, že táto elektrická verzia sa vie viac ako keby ponoriť do vody ako klasické G, ktoré patrilo medzi rekorderov, tuším, medzi sériovými autami. A zároveň má to prevodovku, ktorá vie ako keby simulovať redukovaný prevod, zároveň má to 3 uzavierky diferenciálov, respektíve, hej, no to je plán taký základný, respektíve je to tak ako keby nastavené, že vlastne tá elektronika vie simulovať uzavierku tých 3 diferenciálov, čiže nielen zadný, stredný, ale aj predný. A uvidíme, no, že čo to bude, koľko ľudí si to kúpi. Ten zadný box s rezervou je za príplatok, lebo štandardne je to bez neho, aj skrz tú hmotnosť. A zároveň je tam menší ten box na a môžeš si vybrať, hej, že buď koleso, alebo... Základ je bez a za príplatok máš buď koleso, alebo taký ten box na... Ale akože pekne to vyzerá bez toho. A v interiéri v zásade dali ten infotainment z elektromobilov, čiže taký ten modrý, takúto tému. A tie diferáky sa pomenili na plus, teda tie tlačidlá diferákov a plus tlačidlá to G-turn, že sa vlastne to auto vie otočiť na mieste a urobiť tú otočku, keďže vlastne na každom... A to má základe inak? Myslím si, že áno. Hej. Čiže, lebo vlastne tá G580 je jediná verzia elektrická, ktorá je. Možno za časom bude slabšia, menšia, že nebude mať toľko elektromotorov, kto vie, ale reálne to, čo sme videli tie videá, ako sa to auto otáča, tak to platí. Čiže po Instagramových videách, kde sa Maybach natriasa, budú Instagramové videá, kde sa Gčko otáča v strede obrazovky. Čiže v strede križovatky. Hej. Tak uvidíme. To bude ale akože oni vedia takúto krajinu tam dať, kámo, a normálne to bude predávať to auto. Alebo čo, akože to bude tak žrať tie pneumatiky, podľa mňa, keď to bude na asfalte niekde s tým trojtonovým autom. Vieš, to je zase taká úplne cool blbosť, úplná kravina, ktorá proste... Ale zase na druhú stranu, vieš, veľa ľudí sa smeje z toho, že ako skáčete Mercedesy, že je to blbosť, neviem čo, jedno s druhým a že proste chudobina. A áno, veľa ľudí to robí kvôli Instagramu a neviem čo. Tak ja som si to tiež tak zapol. Ja tiež, hej, ale na druhú stranu, keď si v tom piesku a začneš... Hej, pozeral som si, že to fakt... Hej, tak to reálne má pomôcť. A toto si myslím tiež, že toto, kým to zapadneš, otázka, či sa to bude aktivovať a teraz sa reálne otočíš v nejakom teréne alebo niekde, a neviem, či tam musia byť nejaké splnené podmienky, no inak sa ti to nespustí. Na čo to je dobré? Ja neviem, čo to je dobré. Tak sa možno vyslobodí, alebo teraz sa otočíš. No. Či to je iba frajerina, alebo že v nejakom úzkom priestore sa môžeš otočiť. Urobíš UNCčko z toho. Áno. Ale vrajím, že to budeš... Oni to majú normálne, to stávané. Hej. Takže elektrické Gčko, zaujímavé. Akože veľmi zaujímavé. Halus, no minimálne je to halus. Akorát trošku, to je ten typ auta, kde proste tie výfuky po boku, keď ten zvuk bol vnotavý špecifický, čo bolo úplne iné ako akékoľvek iné AMG alebo iné auto, lebo proste to bolo charakteristické Gčko, tak zrazu to tu nemáš. Hej, že máš tú krabičku s tými búchajúcimi dverami, s tým priechodnosťou v teréne extrémnou a bez zvuku. Že som zvedavý, čo to bude robiť v praxi. No. Držím palce. Ďalšia veľká novinka, si na rade. Audi Q6 e-tron. V podstate je to prestávaný Macan, v skratke, ktorý dostal nový interiér, kompletne nový interiér pre Audi. Neviem, či môžeme snímku z toho interiéru. Všetko máme. Počkej, daj to ešte na ten exteriér, pretože tá logika, daj predok, aj z toho Macanu pochádza v podstate už pri tej prvotnej stavbe, pretože denné svietenie je síce také úzočky na vrchu, ale priamo pod ním sa nachádzajú vlastne tie hlavné svetlomety, to čierne, čo je tu.
Čiže jednak je to rozdelené rovnako aj na tejto Audine, podobne ako v podstate v tom Macane. Podobné je technológia, samozrejme trošku sú tu nižšie výkonnostné limity, ako v prípade Porsche, čiže to je vždycky v rámci koncernu veľmi dobre rozdelené. Zatiaľ. Alebo tam možno, no. Áno, ale neviem sa doklikať k tomu, kde som si to tu uložil. Batéria je tam 100 kWh, akože celková, 94 alebo 90. Využiteľná, áno. 95. Maximálny výkon pozrieme 517 koní. Áno, to je už vlastne tá verzia SQ6, čiže tá výkonnejšia, alebo teda zatiaľ najvýkonnejšia, 517 koní a slabšia má 489 koní, čiže v oboch prípadoch náš štandardný výkon. No, základ bude 387 koní. Respektíve áno, tak pardon, hej. To bude 5,9 na 100, maximálne 210, no a potom vlastne najdlhší dojazd, hej. Akože ráne rozumnejšie auto, 625 km, čím vyšší výkon, potom tým nižší dojazd. Najlepšia aktuácia je 4,30 na 100, čo je v prípade elektriky, mi príde normálne, že bežné. No, Bežné, pri takom bežné. veľkému SUV zase je to dosť, už taký náš štandard by som povedal. Je to fajn, je to úplne to, čo by som Čiže očakával ale od vrcholovej verzie. tá silnejšia verzia, čiže tá SQ6 e-tron má 517 koní v rámci toho krátkodobého launch control boostu a štandardne má tých 489, tak áno. Hej. A základná verzia, čiže nie SQ6, ale Q6 má 387 a tá dá stovku za 5,9, čo je v rovine tých elektrických aut. Úplne Takže to stačí. Úplne to stačí. skvelé. Maximálny nabíjací výkon 270 kW, to je v podstate rovnako ako v Macane. A za 21 minút dokáže to auto do seba natrieskať nejakých 250 km, to znamená od 10 do 80%. Podobné sú aj v podstate veľkosti obidvoch aut. Paradoxným je, že Q4 má síce väčší rozvor, ale kratšia. Oproti Q6. Toto vlastne už stojí na tej novej platforme, tej Premium Platform Electric, čo má z Porsche, vyvíjané s tým Macanom. A ono vlastne dizajnovo, najmä takto z tohto pohľadu to vyzerá, ako keby to bola natiahnutá Q4, akurát tie zadné svetla a hlavne predné zmenili, že má to inú masku. Plus dôležité teda je povedať, že rovnako ako ten Macan má to tú 800 V architektúru, vďaka ktorej to podporuje 270 kW nabíjanie, čo je ako už extrémik, hej? Že tak veľkú batériu vieš za tak krátko nabiť, za tých ideálnych podmienok samozrejme, s dodatkom. Ako dizajn špičkový, čo sa týka exteriéru. V interiéri, chcel by som to vidieť naživo. Hlavne sme zvedaví na ten interiér, však interiéru sme sa už venovali v predošlých častiach a sme zvedaví, čo to bude, lebo po dlhých rokoch naozaj niečo nové v prípade interiérov od Audi. Síce si to stále zachoval taký ten, nazvime to, že chladnejší, technokratický štýl, ale podstatou je, že to má už ten klenutý, zahnutý displej, plus displej aj pred vodičom, čiže to je novinka v prípade Audi. Pred spolujazdcom. Pred spolujazdcom, aj pred vodičom je stále, chvála Bohu. Ale ja v tom vidím také poskladané autá z Volkswagenu, kámo. Tento mi príde, jak tie nové softvery štvorkové, lebo tu máš, vieš, klimatizáciu a tak ďalej, trošku inak to vyzerá. Volič automatu od proste síce Audi po Kodiaq. Enyaq. Tento výduchy mi strašne pripomínajú Enyaq. Tu si proste viem, že budem drbať koleno do tohto. A plus toto nové, tie tlačidlové. A toto je akože úplne nové v tých dverách. V dverách má proste vodič ohľadne sedadiel. Výpočtové centrum a svetiel. Svetiel, zámkov, zrkadiel. No. A 4 tlačítka na okna. Je tam toho požehnanie. Čiže... Je to také... Ale zaujímavé, veľmi sa mi páči ten volant. Som zvedavý, no. Ja som zvedavý, keď do toho sadnem. Veľmi sa mi páči ten volant, aj ten displej klenutý, akože niečo nové, koncepčne. Toto akože, však je to fajn, ale uvidíme v praxi, či to človek niekedy využije, lebo zatiaľ aj Taycan ako to má, je to fajn. Akože je to také schované, že podľa mňa vodič to nevidí. Že možno sa to bude dať využívať aj... Je tu už ikonka, že YouTube. Vidím tam ikonku YouTube, presne. Vidím tam ikonku YouTube. Čo by mohlo byť nejaký game changer, lebo doteraz tie displeje... Tak by som chcel vedieť, že či ľudia, čo to majú, alebo napríklad v EQS-ku, Mercedesu, alebo nie, či to reálne využije niekedy ten spolujazdec. Či to nie je iba taký, že wow efekt, pekne, super. Väčšinou, poviem, že väčšinou jazd robíš krátky po meste, aj tak. Čo sa môžeš 10 minút si pozrieť na YouTube video, asi ne, radšej vyťahneš telefón. Ako je to také futuristické, však fajn. Pri dlhších jazdách, OK. Je to asi za príplatok v prípade Audi, však uvidíme, ale... Uvidíme. To sme chceli povedať, že interiér je v zásade takéto gro, čo je najpodstatnejšie a nové a tešíme sa zvedaví, čo to bude, aj čo sa týka toho infotainmentu, lebo ten tiež posledné roky tak zastagnoval v prípade Audi. Takže dajme vám určite nejaký feedback, keď sa k tomu dostaneme. Čiže to je Audi Q6 e-tron, SQ6 e-tron. No a poslednou takou veľkou novinkou, relatívne, a teda
Urus od Lamba sme tu už mali viacejkrát, aj v rámci faceliftovanej podobe, ale teraz sa ukázala ďalšia podoba. To je nový, alebo čo to je? Facelift? Hej, hovorí sa, že to je ako keby, že facelift číslo 2, ale pointou je, že je to plug-in hybridná verzia. Presne tak. A našťastie tam dostal 8 válec, jak to sa dalo očakávať, plus prišiel tam elektromotor, ktorý dáva tomu autu spolu s tým 8 válcom 800 koní. Hej? Čiže akože je to niečo podobné, ako keď bude hybridný Porsche Cayenne. A ten bude mať ale nejakých 670 do 739 koní, čiže akože tiež dosť, hej, proste extrém. Ale toto proste vždycky vyhypia vyššie. Mňa inak skôr viac uchvátilo, že dali tomu taký zaujímavý vzhľad, iný. Otázku je, či to je vzhľad pre všetky Urusy, alebo sa bude týkať iba pre hybrid, hej? Mne sa páči ten klasický vzhľad asi viac, ale... Toto dostalo vlastne, že sa zmenilo to, že doteraz bol nárazník celá táto predná časť a oni urobili to, že potiahli tú kapotu až dopredu, hej? Zúžili svetla. Hej, oddelili trochu tie blátniky, čo sa ťahajú dozadu. Taký korejský nádych to má na mňa, alebo niečo také. Áno. Neviem, ale ako spredu to vyzerá tak zvláštne trochu, aj ten svetelný podpis. No nevedel som, že za mnou ide Urus. Z boku ako áno. Takto, alebo ten predný čelný pohľad taký, neviem, no veď uvidíme. Áno, je pravda, že teraz tie Lamba majú užšie svetla, aj to Revuel to má užšie svetla. Teraz ale to je pekné. Hej, videl som teraz nástupcu Hurakánu, čo testujú a ten bude mať tiež ešte užšie svetla, čiže zjavne sa mení ten taký podpis svetelný a chceli to nejako implementovať aj na ten veľký Urus, ktorý je tu už s nami už nejaký ten rôčik. Čiže zaujímavosť. Uvidíme, či teda tento vizuál, alebo ten Predox bude iba pre ten plug-in hybrid, alebo vo všeobecnosti, teda verziu Urus SE, alebo tak sa to volá. Na elektriku vie ísť nejakých 60 km. 60 km, 25,9 kWh batéria, s tým, že to je nejak brutál, keď si zober, že tá 25,9 kWh batéria je vlastne tá istá baterka asi, alebo teda kapacita je tá istá, ako Kodiaq, Enyaq, teda Tiguan, pardon. Tak väčšie kolesa, vieš. A tam máš aj 100 dojazd. Dokonca v Super V sa podarilo, že dať cez 100 dojazd. Hej. Čiže, a zrazu máš Lambo, veľké SUVčko, to najväčšie v zásade, ako keby koncepčne. A oni možno tam inak nastavili, vieš, aj ten elektromotor, vieš, že nejak... Na plus je to ťažšie. Áno, 2,5 tony. 2,5 tony, čiže vyše 2500 kg. V podstate je to aj najrýchlejší Urus, ktorý sa doteraz v podstate robí, lebo bude mať maximálku cez 312, áno. 312. Dokonca bude rýchlejšie aj na 200 ako Urus S, čo je oficiálny facelift, neviem, jak to mám nazvať. 11,3 myslím, že bude mať na 200, čo je 11,2. 11,2. Okay. Čo je akože... Tak to sú údaje brutál. M5 povedzme. Áno. To je akože veľmi slušný údaj a z 0 na 100, kamoško, 3,4. Okay. Čo je proste veľmi dobrý údaj, hej? To je proste brutál. Hej. Čiže je to v podstate v týchto údajoch rýchlejšie ako a nie o moc, ale rýchlejšie ako S-ko alebo Performante. V interiéri sa toho až tak nejak brutálne veľa nezmenilo. Trošku väčší je ten displej. Hej, displej prešiel v podstate zmenou. Aj myslím, že ten na tú klimatizáciu sa mi zdá väčší, že... Ako keby iná grafika, ako keby bola. Hej, infotainment má určite väčší displej a veľmi akože inak je to veľmi podobné. Podľa mňa akože celý ten infotainment asi bude nejaký updatenutý o tieto možnosti, ale inak je to veľmi podobné, čo sme doteraz poznali, hej, že tie Audi, Lamborghini prvky v Uruse zostávajú. Sedmičky, Všetky to, volant, hej, ohľadne svetiel, všetko proste. To je brutálne, ja som akorát, nedávno som točil video Q8, výborné auto, fakt akože Q8 je za mňa jedno z najlepších SUVčiek, excelentný podvozok. Komfort je tam extrémny. Ešte dokonca predčilo aj GLS s tým hydropneumaticko-vzduchovým jedno s druhým. Ale už tam som hovoril, že aký je to paradox, že ty si sadneš do Q8, kde máš tento istý volant a tieto kolieska sú zo Seatu. Reálne v Seate máš tie kolieska na prepínanie hlasitosti, alebo teda scrollovanie po rádiu, hej? A v tomto prípade dokonca v Lambe ich máš. Že vlastne tieto kolieska máš reálne v Seate, alebo teraz Formentor sme si ukazovali, a zrazu... Príde mi, že tam majú taký iný odpor, keď s tým točíš. Dobre, ale to koliesko je... Áno, koliesko môže byť to isté. Takto, keď si zaneš do Leonu alebo do Ateky, čo je že Seat, tak také koliesko tam isté máš. Hej. Tu sa točí ťažšie, podľa mňa. Dobre, ale ty je to isté koliesko. Áno. Vieš, že ty tlačidla, že toto keď si mi tento volant alebo no jasné, ti poviem, že to je auto. tú kolečko, uvidíš, no však áno.
A pritom, keď si sadneš do toho Seatu nejakého, alebo niekde, tak to kolesko vidíš, že to je proste Seatiacká. Alebo že je Však to je, jak, vieš, Fiat nejaký má proste tie isté diely, čo Ferrari. Nejaká smerovka. Hej. Čiže áno, je to tak, je to tak. Takže tak, priatelia, no, to sú prvá sprška noviniek, tak to poviem. V dohľadnej dobe chystáme samozrejme ďalšie, teda o týždeň. Toto bola prvá streda, tá po tých niekoľkých stredách, čo sme neboli tu s vami. Ďakujeme za správy. Áno, sme radi, že sme vám chýbali. A napravíme sa. Všetko bude tak. A v súznení s touto sviečkou, na ktorú je draho, alebo na ktoré si potrpí a trošku nám dúfam, že nekazí. Odporúčam. Hej, aj nejaká reklama? Zaplatili? Ona sa volá, že wow, alebo také niečo ani ne. Čiže ak ste počuli také jemné praskanie v tomto videu, tak kvôli tomuto. Ja som uchyl na takéto veci. Hej, ale dobre, pekne to vonia, dobre. Beriem tento tvoj updateík, že je fajn v rámci vrátenia sa do podcastov. Takže ahojte. Dovidenia.